2 re počítadlo. Takže úloha znie takto. Položíme na seba tkaninu a nejaký vzor pozostávajúci z testy usporiadania je pretínajúci sa čiar s priehľadnými medzerami medzi nimi. Takže možno pozorovať nejaké charakteristické vzory. No a teraz ako urobiť tie čiary tenučké, aby bolo priehľadné teda tie medzery medzi nimi. Tak si to môžete predstaviť, keď máte také husté hrebenie, dva hrebenie cez seba, keď budete ukladať, niečo podobné si môžete všímať. Ja len chcem podotknúť tieto dôležité slová. Tie čiary sú nepretínajúce sa, ale ako som neskôr zistil u iných ľudí, ktorí sa týchto zaoberajú, že neznamená to, že sa nepretínajú niekde v nekonečne. Tam sa môžu pretnúť. Ale v rámci toho obrazca Moire, ktorý máme, tak v rámci tej plochy sa nepretínajú. Úloha je navrhnúť vhodný vzor tých čiar, aby sme vedeli počítať ten počet vlákien. Ja v ďalšom potom používam hnite, sa mi to zdá možno také priliehavejšie, ale môžu byť aj vlákna. Ukážeme si potom, o čo ide, tie nuancy. A myslím, že čo je veľmi dôležité, na čo sa bude dosť dbať pri hodnotení, je do akej miery zvládnete nejako posúdiť presnosť tej vašej metódy. Takže počet vlákien v podstate ide o meranie hustoty, znamená počet vlákien na nejakú jednotku dĺžky v nejakom smere. Našiel som v textilnom priemysle, sa to nazýva dostala. Ako naozaj nájdete v slovníku slovenského alebo českého jazyka takýto pojem, ktorý hovorí o hustote tých vlákien. No a najprv teda Moire, ako to vzniká. Tak aj som pozrel na Wikipédiu, to nájdete, tam je to vysvetlené všetko, takže tu len zopakujem to, čo tam je, že majme dva vzory, pričom jeden má čiary, ktoré majú periódu P a ten druhý má periódu len o máličko väčšiu od delta P. No a ten jeden vzor je tuto, hej, tento pásik je pod tým vzorom, ktorý máme tento tu na vrchu. A vidíte, ako sa tu javia takéto zhústenia a zmenenia. To znamená, že v istom momente, hej, tá tmavá oblasť znamená, že ten posun toho spodného vzoru, tých čiar, tu nastane taký, že padne práve do stredu medzi ten prvý vzor. Hej. To znamená, že ten posun bude práve P lomeno 2 tých spodných čiar. Na tomu by zodpovedalo, keď to rátame, nejaký n počet periód. Hej. To znamená, to n si môžeme potom takto zadefinovať, že n tá čiara toho druhého vzoru je posunutá o nejaké n krát delta P a práve také, aby to bolo P pol. No a zároveň si definujme takúto vzdialenosť medzi tmavou a svetlou oblasťou. No a dajme, že teda to D sa rovná N krát P, no a máme teda určené, že tá perióda tých Moire by mala byť takáto. No a perióda v skutočnosti je teda dvojnásobok toho D, hej? Vzdialenosť susedných tmavých oblastí je teda daná týmto. Tu je taký zaujímavý javlom nakreslený, že keď pomaličky posúvame navzájom tie vzory, tak dochádza ku zrýchleniu tých Moire čiar alebo oblasti. Je to zrýchlenie. Okrem posunu môže byť dôležitá aj rotácia, teda je dôležitá aj rotácia. Tu vidíte napríklad identické vzory, ktoré sa stáčajú. A je zaujímavé si všimnúť, že čím je ten uhol menší, tak tým tie Moire oblasti sú ďalej od seba, hej, sa zväčšuje perióda. Tiež na Wikipedii, na tej istej stránke, myslím, to nájdete, takýto obrázok. Ten kosoštvorec sa myslí tu na, tá červená, je to dve, a táto strana, hej. Kosoštvorec má všetky strany rovnaké, D, ktoré sú rovné tomuto. A tie svetlé pruhy sú v tých častiach, kde ten kosoštvorec je takto, hej, otvorený. Tu je ďalší kosoštvorec, takže to budú tie svetlé pruhy. A je zaujímavé, že ten uhol medzi tými
uhlopriečkami, dlhými uhlopriečkami tých kosoškvorcov je alfa po. No a vzdialenosť svetlých kruhov, to D, teraz určíme tak, že z Pythagorovej vety, hej, tu sú nejaké pravidelné trojuholníky, tá dlhá diagonála je vlastne 2D, je prepona pravidelného trojuholníka, kde tuto je jedna odvesná, D plus D kosínus alfa, to sú tie ďalšia odvesná. No a z Pythagorovej vety po dosadení a urobení nejakých tých geometrických, teda úprav s geometrickými funkciami, dostanete vo výsledku toto. Takže to si nájdete. A pre malé uhly môžeme potom túto funkciu aproximovať ako alfa pol, dvojky sa nám vykrátia a dostaneme tento vzťah. No a dôležité je teda presnosť určenia P. To, čo my vlastne hľadáme, je P. Aká je perióda medzi tými vláknami? No, ja som to potom ešte dal takúto vec, že čiary sa nepretínajú, ale nemusia byť rovné. To nie je nikde v tej úlohe napísané, že oni kľudne môžu byť aj krivuláke. A dajme tomu, keď máme takéto kruhy, tak je tiež zaujímavé, nie? Že keď sa takto prekrývajú, to je tiež z toho, z tej Wikipedii, to tam nájdete. Keď sa prekrývajú, tak takéto pekné moaré rôzne môžu vznikať. Teraz dokonca tam vlezli takéto interferenčné pruhy, ktoré ich perióda sa tiež postupne zväčšuje a tak ďalej. No, už kedysi, koncom 19. storočia, sa objavilo niekoľko patentov, ktoré vyrobili na sklo takéto prípravky, kde máme pruhy alebo vrypy rôznej hustoty. Tuto nie je dobre vidieť na tomto obrázku, ale to si predstavte tak, že máte tu čiary, takto vertikálne, ktorých hustota sa postupne zväčšuje smerom sem. A keď toto, takéto skličko s takýmito rôzne hustými čiarami, hej, postupne sa spustujúcimi, položíme cez, dajme tomu, že to je už nejaká tkanina, tak vidíte, že tu vznikajú moaré a tam, kde hustota čiar tu v tom prípravku je rovná hustote čiar toho podkladu, tak tam nastáva takéto zakrivenie. Hej, tu vidíme takú akoby os tých moaré, tých hyperbol. A kde nám to ukáže, hej, táto os, tak to zodpovedá, tu vidíte hustote, konkrétne možno nejakých 35 čiar na centimetr. No a podobným spôsobom sa dá merať aj uhly napríklad. Keď máme takýto prípravok, kde máme čiary, ktoré vychádzajú zo stredu, no v tomto prípade sa pretínajú. Takže neviem, do akej miery tú úlohu. No ale tie moáre, ktoré nás zaujímajú, sú tu. A tu sa už tie čiary nepretínajú. Sú trochu od seba, ale sa rozbiehajú. No a v tomto prípade my sme napríklad namerali uhol 45 stupňov, hej, tu vidíte, ako sa rozostupujú tie čiary, ktoré zodpovedajú teda ten uhol náklonu toho vzoru, ktorý tu máme, hej, že tá tkanina, alebo čokoľvek, to tu je nejaká mriežka. Máme tu nejaký charakteristický uhol 45 stupňov, ktorý nám spôsobí, že tie moaré sú takéhoto tváru. Keby sme pootočili teraz tou podkladovou, hej, skúmanou to vzorkou, tak by sme mali zaznamenať, ako sa tie moaré tiež stáčajú. No, to si môžete nájsť na tej web stránke. No a kedysi dávno, v roku 1931, pán Nun v Nemecku si patentoval nunometer, on je inak autorom aj nejakých 80 patentov, a nie len patentov, nie len v textilnom priemysle, ale on robil aj pre IBM a bol to taký nejaký zrejme polyester, tak on vyvinul teda tzv. Nulometer, tu vidíte bližšie, a je to aj označenie, hej, frec, teda vlákna, na centimetr, a to bolo naozaj pretextilný priemysel, teda vyvinuté, takže pojem nulometer. A tu vidíte, že kde sa nám teda rozdeľujú tie moáre, tak tu je niekde tá hodnota, tie hustoty, ktorú hľadáme. A nulometer môže byť rôzny,
Tu som si neistý, hej, v tomto prípade tiež sú to len vertikálne čiary, ale neviem prečo to takto ide do toho plynu v tomto prípade. Tie fotografie aj z toho webu sú dosť také skupé na nejaké bližšie vysvetlenie, že ako si to ako niekde vytlačiť a urobiť. Takže to musíte sami skúsiť, že nejako experimentovať s tými návrhmi vašich lunomerov. No, veľmi dobrý článok a priamo k téme je tento, ale neviem, či sa k nemu budete vedieť dostať. Ja som v ňom našiel ešte takýto lunometer, kde tie čiary sa postupne kdesi nekonečne možno zbiehajú, ale vidíte, že tá hustota sa tu postupne zväčšuje, ale tie čiary nie sú rovné. To sú časti nejakých hyperbol. Tento návrh takéhoto lunometra spôsobí to, že v tomto prípade napríklad vidíme, že hustota je 43 niti na palec, teda na inč. Ne? A v tom článku je dosť podrobne vysvetlená matematika, odvodenie polohy týchto moire čiar a ako nájsť polohu tejto čiary. Ako priesvitka so zakrivenými čiarami môže byť dosť zložitá matematická úloha. Ja si viem predstaviť, že by ste začali experimentovať s rozbiehanými čiarami rovnými. Hej, ako klin. Kde by sa tiež teda menila hustota, treba z 30 do 60. Inak týmto máte aj približne čísla, ktoré zodpovedajú skutočným nejakým tkaninám, že kde sa asi zhruba pohybovať. No, ľadová tkanina vyzerá takto, toto je taká charakteristická, najjednoduchšia plátnová väzba, hej, do štvorca. V jednom smere sa to volá osnova a v druhom smere útok, hej, z tých tkáčských, teda remeselných terminológií. Džínsovina, tam pozor, hej, ono je to o maličko zložitejšie v tom, že tá látka je vlastne dvojfarebná. Si všimnite, že tam máme nejaké tmavé a modré čiary. Hej, ono sa javí, ako keby sme tu mali túto periódu, ale v skutočnosti sú tu ešte ďalšie, menšie takéto vlákna, alebo nite. Hej, ja ukážem potom ešte takú schematický obrázok k tomu. Tá oxfordská látka, to je vlastne košelovina nejaká, ktorá používa nejaký charakteristický šachovnicový vzor, kde takisto tie nite môžu ísť po dvojiciach, alebo po štvoriciach, alebo nemusí to byť práve šachovnicový vzor, môže to byť úplne nejaký iný. Takže v tom tam môže byť tá komplikácia u tých iných typov tkanín oproti ľanu. Ľudia môžete skúsiť aj panamu, hej, to je taká klasika, keď ste sa možno ešte školu učili vyšívať, krížiková technika, tak tá panama je taká pekná. A tam je dobré aj možno začať, pretože tam sú tie vlákna dosť ďaleko od seba a môže to byť jednoduché pre vás takýto jednoduchý lunometer pripraviť, hej, experimentovať. Alebo vezmite gázu, obvez nejaký. Len treba ho mať tak dobre napnutý, aby tie vlákna boli pekne rovnomerne od seba. No a teda, jedna vec, pozor na teda hustotu čiar toho vášho lunometra, aby bola porovnateľná, prípadne vyššia než hustota tých nití. Potom sa môže totiž aj stať taká vec, že keď tie nite sú hustejšie než ten váš lunometer, tak môže sa stať, že vidíte napríklad každú druhú niť, že im teda výra vytvorí moiré. A tie moiré budú potom menšieho kontrastu. Hej, nebudú také, ako by som to... Keď si urobíte potom fotografiu, tak ten kontrast toho obrazca bude nižší. No a tu vidíte ukážku tej viacfarebnej tkaniny, hej, toto by mala byť teda džínsovina, kde pozor na jednu vec. Vy uvidíte moiré a budete sa tváriť, že toto sú tie vlákna. Ale v skutočnosti tie vlákna sú takto, hej, o 45 stupňov na to, keď sa pozriete potom lupou, nejakou lepšou, čo minimálne 3-krát zväčšuje, alebo aj 10-krát, to sú také lepšie lupy, tak si potom môžete všimnúť, ako to
že tá periodicita je tam ešte vyššia. Takže v skutočnosti to, čo zrejme nás zaujíma, je to malé d. Aká je hustota týchto vlákien jednotlivých. No a pre úvodné nejaké experimenty ja som našiel takúto nejakú knihu, ktorá je tu na tomto linku. A je k tej knihe aj taká príloha, PDF, kde si môžete už priamo vytlačiť takúto mriežku, alebo jednoducho to je len sústava rovnobežných čiar, ktoré majú periódu 300 palca a 31 tisíciny palca. Takže tak tesne, hej, sú rôzne. A jednu z tých vlastne mriežok si vytlačte na priesvitku, transparentnú fóliu. To si pamätáte ešte možno ešte zaživý Neotar, spätný projektor. Ono to ešte dostať, myslím, že v obchodoch, takže skúste také niečo si kúpiť. A pozor, keď budete tlačiť, tak nie každá tlačiareň zvláda tlačiť na transparentné fólie. Overte si, pozrite si v návode, aby ste si nezničili tlačiareň. Neodporúčam nejaké ako sklá, alebo neviem si predstaviť, ako by ste dostali ten obraz na sklo, ako dať to kde si tlačiť dráhom do nejakých firiem. Kľudne stačí zobrať obyčajnú bubblejetku alebo laserovku, ktorá zvláda tlačiť na transparentné fólie. A použite čo najvyššie rozlíšenie, nejakých 600 dpi, skúste, čo to dá, maximum. No a potom je tu ešte taká zaujímavá vec, čo ma napadlo tiež, že pri digitálnej fotografii je bežný taký side effect, bočný nežiadúci efekt, moiré, ktorý vlastne pre túto úlohu by mohol byť práve žiadúci, že vy by ste ho mohli skúsiť využiť. No. Problém je v tom, že ono to vzniká vlastne na tom princípe, že ten váš obrazok tej košele to vlastne interferuje s tým, ten obrazec sa prekrýva s líniami pixelov toho čipu, čo tam je v tom fotoaparáte. Takže tam by bolo dobre si to nejako zistiť, okalibrovať, že aké sú vzdialenosti tých línií pixelov. Len tie pixele sú vlastne 2D, hej? To znamená, že to nie je sústava neprekínajúcich sa čiar, ale oni budú takto krížom na seba. Takže bude to o niečo zložitejšie. Nie je to ten vhodný lunometer, aký by pre tú úlohu možno mal byť. Ale možno by sa dalo nejakým spôsobom je skúsiť experimentovať aj takto, hej, s fotografickým čipom a to je zatiaľ všetko k tomu.